Diese Extremisten. Kriegstreiber. Verbrecher. Ein Diktator. Der Schurken auch Feinde der Menschenrechte. Čiže ešte raz, dámy a páni, ja to zhrniem do výroku jedného známeho ruského maršála z druhej svetovej vojny, ktorý keď pripravil plán na jednu operáciu, vedel, že všetko je urobené rýchlo a bez nejakej dôkladnejšej prípravy a povedal, a bude bordel. Obávam sa, že nás čaká obrovské množstvo prekvapení, pokiaľ ide o vývoj na medzinárodnej scéne. Čo vidím? Vidím tri veci. Prvá vec je obrovská panika spôsobená stratou konkurencieschopnosti Európskej únie. My normálne priznávame oficiálne, že Európska únia stráca ekonomickú silu a dých a nesme schopní konkurovať vo vzťahu k Spojeným štátom alebo iným častiam sveta. Na úvod som povedal, že rešpektujem každú krajinu a cestu, ktorou sa vydá. A sme poslední, ktorí by mali niekomu niečo pripomínať. Čínu nedobehneme, ani keď jej budeme utekať naproti. Už to konečne pochopme. A preto je našou povinnosťou odpovedať na otázku, aká bude reakcia Európskej únie, pokiaľ ide o stratu konkurencieschopnosti. Budeme pokračovať v rôznych lisabonských stratégiách, kedy sme povedali, že v roku 2010 bude Európska únia najlepšia na svete, potom sme zistili, že nás všetci predbehli, stratégiu sme takto hodili do koša a vymysleli sme tzv. Green Deal. A zrazu pri Green Deale zistujeme, no asi to nebude celkom v poriadku, lebo začína byť vzbúra automobiliek. Patril som medzi tých predsedov vlády, ktorí dali jasný pokyn predstaviteľom našej diplomácie, že nesmieme hlasovať za návrh Európskej komisie, pokiaľ ide o zavedenie dodatočného cla na dovoz čínskych elektromobilov. My nemôžeme súťažiť s Čínou clami alebo neviem akými administratívnymi prekážkami. My musíme súťažiť kvalitou, my musíme súťažiť cenou, ale zdá sa, že na mnohých frontoch to jednoducho kompletne preháňame. Máme tu celý rad ambicióznych cieľov pri ochrane klímy. Máme tu správu Mária Draghiho, na ktorú zrazu máme odpovede typu tak buď v Európskej únii budeme pokračovať len v koalícii ochotných, tí, ktorí sa budú chcieť centralizovať, ktorí sa budú chcieť harmonizovať a všetci ostatní si choďte svojou vlastnou cestou. Na toto musíme nájsť odpoveď. Aká bude naša odpoveď, ak nám niekto povie, že vážení priatelia na Slovensku, ste v Schengene a ste v eurozóne? Ak chcete byť súčasťou užšej spolupráce, tak sa musíte pridať a budete plniť tieto ciele. To znamená totálna centralizácia, totálna harmonizácia. Na teraz tvrdíme, že suverénna daňová politika je pre nás veľmi výhodná. Ale táto téma tu o niekoľko rokov, o niekoľko mesiacov bude, pretože taká panika, akú som dnes videl alebo vidím na úrovni Európskej únie, tu nebola dlhé roky. Druhá výzva je panika spôsobená prezidentskými voľbami v Spojených štátoch amerických. Hovorím to ľudsky, nehovorím to vôbec s nejakou osobnou narážkou. Keď som videl reakciu pána prezidenta Ukrajiny po prezidentských voľbách v Spojených štátoch, po tom, čo navštívil Európsku úniu, videl som strach človeka, že už nebude mať vojnu. Zvláštna situácia, že niekto sa bojí, že mu skončí vojna. Má na to asi množstvo dôvodov, prečo takto uvažoval. My však vieme jedno, a to je vec suverénna občanov Spojených štátov, koho si vybrali, je to superveľmoc. My však vieme, že je vysoká pravdepodobnosť, že končí politika jedného jediného správneho politického názoru, pokiaľ ide o vojnový konflikt na Ukrajine. A ja som veľmi rád, že tomu tak naozaj je. Viete, západná stratégia na Ukrajine nefunguje. Západ stále tvrdí, že Rusko musí byť porazené. Ale vojensky neviete poraziť Ruskú federáciu.
Západ ďalej tvrdí, že je mimoriadne dôležité, aby Ukrajina bola silnejšia pri rokovaniach, ktoré bude mať v prípade nejakých mierových negociácií. Ale veď všetko je inak. Dnes územné zisky sú na strane Ruskej federácie, ekonomika Ruska šlape, sankcie nejdú, podpora ruského prezidenta pána Putina je rekordne vysoká. Preto ja si myslím, že je povinnosťou Európskej únie sa pridať k mierovým hlasom. Viete si predstaviť, že by Spojené štáty obmedzili pomoc, pokiaľ ide o Ukrajinu, a Európska únia povie, my to všetko zaplatíme. Ja si to ako predseda vlády Slovenskej republiky predstaviť neviem. Vieme pomôcť, čo je dôležité, ak to krajina potrebuje ľudsky, ale neviem si predstaviť, že Európska únia sa bude skladať na vojnu na Ukrajine. To je niečo, čo je pre nás neakceptovateľné a hovorím to veľmi jasne a hovorím to dopredu. A možno aj položím provokatívnu otázku, čo dávalo právo vysokému predstaviteľovi Európskej únie pre zahraničné vzťahy pánovi Borrelovi ísť po samite v Budapešti do Kieva a povedať, že Európa to zatiahne. Takáto dohoda nebola. Takáto dohoda nebola a takáto dohoda podľa mňa ani nebude. My sme mierová krajina. My musíme robiť všetko preto, aby bol mier a nie vojna. Európska únia je mierový projekt. Nie je to vojnový kabinet. Prepáčte za tvrdé slová, ale niekedy mám pocit, že sa viacej bavíme o munícii, o tankoch, o delostrelectve, o vojakoch, ako o tom, čo treba v danej situácii urobiť. Aj preto, ak dovolíte, vítam všetky mierové plány. Všetky. Či už prídu zo strany Ukrajiny, či prídu zo strany Číny, Brazílie, musíme nájsť cestu, ako zastaviť zabíjanie na Ukrajine, zabíjanie Slovanov. Musíme nájsť cestu, ktorá bude prospešná pre nás, pre všetkých. A dodám takú zaujímavosť, na ktoré sa možno pobavíte, a to je otázka jedného jediného povinného názoru. Ja chcem zablahoželať americkému prezidentovi novozvolenému k výberu nového ministra zdravotníctva. Viete, kto je novým ministrom zdravotníctva? Novým ministrom zdravotníctva v Spojených štátoch je člen slávnej rodiny Kennedyovcov, ktorý sa preslávil takými vyjadreniami na adresu covidu a očkovania, že náš spoločný priateľ, poslanec Národnej rady Kotlár, je obyčajný amatér. Za týchto podmienok si jednoducho musíme uvedomiť, dochádza k obrovským zmenám na medzinárodnej politickej scéne. To, čo bolo nepredstaviteľné pred niekoľkými týždňami alebo mesiacmi, je zrazu úplne normálne a je úplne bežné. A je veľmi dôležité, aby sme na to dokázali aj my reagovať. Máme samozrejme, dámy a páni, pred sebou aj nevyriešený problém, a to je problém našeho zakotvenia v medzinárodných politických štruktúrach. Teraz sa obraciam na Moniku Beňovú a na ďalších poslancov, ktorí pôsobia v Európskom parlamente. Máme pozastavené členstvo v strane európskych socialistov kvôli našim suverénnym názorom na Ukrajinu a kvôli našim suverénnym názorom ohľadne emigrácie. Nuž teda, dámy a páni, ja nebudem hodnotiť, kto je ľavica, či ten, kto bojuje za minimálnu mzdu, za dobrý zákonník práce, za dôchodky, alebo ten, kto vidí len politiku jediného politického správneho názoru. My sme ľavicová sociálno-demokratická strana, a my sme ani ľavicové, ani sociálno-demokratické myšlienky nezradili. Nezradili sme ich ani raz. A ja sa pýtam, niekto dôjde a povie, kde sme zradili hodnoty ľavice alebo sociálnej demokracie. Áno, sme slovenskí, sme suverénni a sme vlasteneckí. A preto si myslím, že naďalej sa musíme venovať našim domácim prioritám. Som za otvorenú diskusiu s našimi priateľmi v strane európskych socialistov, ale jednoducho opakujem 3 bodky ale. Robíme ju a budeme ju robiť ďalej bez ohľadu na kritiku, ktorá sa za to na nás valí. Do Európskej únie a do NATO sme vstúpili dobrovoľne. Plníme si záväzky. A toto členstvo v Európskej únie a NATO musí byť pre nás príležitosťou, nie nejakým obmedzovaním. Ale tú príležitosť si vybojujeme len vtedy, ak sa budeme správať aktívne. Len vtedy, vážení priatelia, dámy a páni, budeme suverénni a sebavedomí, ak budeme svoje postoje opierať o dodržiavanie medzinárodného práva. Ak budeme mať odvahu povedať veľkým,
ktorí urobili chybu, že porušili medzinárodné právo. A my túto odvahu máme. Len vtedy budeme schopní prežiť, keď si nás budú vážiť. Handru v zahraničných politických otázkach, do ktorej si každý utrie nohy, si neváži nikto. A to je tvrdá realita, na ktorú sa treba vždy pripraviť, keď vstupujete do politiky. Liebe Zuschauer, wenn euch unsere Beiträge gefallen, teilt sie unbedingt in den sozialen Medien. Abonniert unseren Kanal und drückt auf die Glocke, damit ihr keine Veröffentlichung von Gegenpol verpasst. Diese Extremisten, Kriegstreiber, Verbrecher, ein Diktator, der Schurken, Feinde der Menschenrechte.